Od Ježišovej smrti zastávalo funkciu pápeža celkovo 266 hierarchov. Zatiaľ, čo súčasné pápežstvo je najmä o inšpirovaní ľudí, aby boli dobrí voči sebe navzájom, niekedy plní aj politickú úlohu. V stredoveku a v novoveku mala cirkev obrovský vplyv na politiku a každodenný život západných civilizácií. V histórii sa objavilo mnoho pápežov, ktorí viedli celkom zaujímavé životy. Tu sú niektorí z nich. Celkovo bolo 15 pápežov, ktorí si vybrali meno Benedikt. Z nich sa Benedikt IX stal najmladším pápežom v histórii. Toto historické prvenstvo doteraz nikto neprekonal. Údajne sa stal pápežom s odvolaním sa na skutočnosť, že jeho bratia a strýko boli tiež pápežmi. To však nestačilo na to, aby presvedčil Rímanov, a tak jeho otec, Alberik III, ponúkol Rímanom veľké množstvo peňazí. Rímania však nemali pre Benedikta veľké sympatie a opisovali ho ako démona z pekla. Pápež viedol veľmi promiskuitný a nečestný život, čo sa stretlo s negatívnou odozvou medzi Rímanmi. Po neúspešnom pokuse o atentát na Benedikta IX. Sa Rímania chopili iniciatívy a v roku 1405 ľud zautočil na apoštolský palác, čím donútil Benedikta k úteku z Ríma. Rímania jasali a zvolili nového pápeža Silvestra III. Keďže Benedikt nebol oficiálne odvolaný z úradu, Silvester III. Je považovaný za antipápeža, teda osobu, ktorá bola menovaná nelegitímne. Po iba 7 týždňoch sa Benedikt IX. Vrátil do Ríma, vyhnal Silvestra III. A znovu získal moc, ako by sa nič nestalo. Mohli by sme sa teraz rečnícky spýtať, kto mohol niečo také očakávať, ale na túto otázku existuje odpoveď. Rímania, tí to mohli očakávať. Vyplýva to zo skutočnosti, že sotva 100 rokov pred Benediktom mali dočinenia s pápežom menom Jan XII, ktorý sa tiež stal pápežom v 18 rokoch a rovnako premenil apoštolský palác na nevestinec. A tiež nahneval celý Rím len preto, aby sa jedného dňa vrátil, vyhnal svojho nástupcu a opäť sa stal pápežom. Nikdy by ste neuhadli, s kým je Jan XII príbuzný. No predsa s Benediktom IX. Zaujímavé je, že obaja pochádzali z línie Karola Veľkého. Jediný rozdiel medzi Janom 12. a Benediktom 9. bol ten, že Jan okrem toho, že spal so ženami, spal aj so svojimi príbuznými. Jan 12. pravdepodobne zomrel počas sexu s manželkou muža, ktorý ich prichytil pri cudzoložstve a následne ho rýchlo pripravil o život. Benedikt 9. mal však úplne iné plány. Iba 6 týždňov potom, ako znovu získal pápežstvo, si Benedikt uvedomil, že ho už nebaví vykonávať túto funkciu a chcel sa stiahnuť do úzadia. Potom si však uvedomil, že možno existuje ešte niečo, na čom by mohol zarobiť. Obrátil sa teda na svojho krstného otca, Jana Graziana, a ponúkol mu pápežský úrad za 1500 libier zlata, čo by v dnešných peniazoch predstavovalo asi 30 miliónov amerických dolárov. Po odstúpení z funkcie sa Benedikt oženil so svojou sesternicou. V skutočnosti nebolo veľa vecí, ktoré by odlišovali Benedikta 9. a Jana 12. Hovorí sa, že ten, kto raz bol pápežom, ním navždy ostane. A tak po určitom čase sa Benediktovi opäť zachcelo zasadnúť na trón Svätej stolice. Jan Graziano, ktorý si teraz osvojil meno Gregor VI, nebol vo funkcii pápeža príliš šťastný. Dôvodom bolo, že Benedikt 9. vyprázdnil pápežské účty a kriminalita v Ríme bola na vysokej úrovni. A nemôžeme zabudnúť, že v okolí stále číhal Silvester III., ktorý čakal na svoju príležitosť. Niekto doniesol rímskemu cisárovi Henrichovi III. Informáciu, že v Ríme prebieha konflikt medzi pápežmi. Henrich III. Najprv zatkol Silvestra III. Za to, že bol šarlatánom a potom prinútil Gregora VI. Odstúpiť a čeliť obvineniam z nelegálneho kúpenia pápežstva. Potom čakal na príchod Benedikta IX. Keď sa však Benedikt neukázal, kráľ vymenoval nového pápeža, svojho obľúbeného nemeckého kňaza Klementa II. Nakoniec sa Benedikt objavil presne o 8 mesiacov neskôr, keď bol nový pápež otrávený. Zaujímavá zhoda okolností však. Benedikt samozrejme tvrdil, že to bola čistá náhoda. V 14. storočí bol za nového pápeža zvolený Urban VI, ktorý sa však ukázal ako veľký omyl, najmä kvôli svojej agresívnej a výbušnej povahe. Kardináli oľutovali, že ho vymenovali za pápeža a pokúsili sa toto rozhodnutie anulovať.
Presunuli sa do Avignonu vo Francúzsku, kde zvolili Klementa VII. Za nového pápeža, no Urban VI. Mal stále dosť priaznivcov, aby si uplatnil nárok na Svätú stolicu v Ríme. To viedlo k veľkému rozkolu, známemu dnes ako Veľká schizma. Požehnania udelené pápežom prestali mať hodnotu, ak nebolo jasné, ktorý pápež je ten správny. To sa týkalo krstov, manželstiev a mnoho ďalších obradov. Počas schizmy sa odhadovalo, že približne polovica sviatostí bola nelegitímna, čo spôsobilo krízu v spoločnosti. Na jej riešenie sa v roku 1409 zišiel koncil, ktorý zvolil nového pápeža Alexandra V. Namiesto toho, aby sa znížil počet pápežov, koncil pridal ešte jedného. Keď sa na prelome 15. a 16. storočia stal pápežom Alexander VI, podplácanie za hlasy bolo v cirkvi pomerne bežnou praxou. Takto si zabezpečil svoju pozíciu a nasťahoval sa do apoštolského paláca spolu so svojimi deťmi a milenkami. Podľa zdrojov mal Alexander VI armádu stúpencov, ktorí sa dopúšťali rôznych zločinov, ako boli vydierania, lúpeže a dokonca aj odstraňovanie nepohodlných osôb tým, že ich vyhadzovali z okien alebo napichovali na dýky. Jeho obľúbenou milenkou počas jeho pôsobenia vo funkcii pápeža bola Julia Farnes, ktorej manžel bol odmenený vlastným hradom a jej brat bol vymenovaný za kardinála. Alexander VI zasypal svojich synov mnohými vysokými postami a funkciami, až kým mladší z nich nezavraždil staršieho. Nejaký čas bol z toho Alexander veľmi smutný, no rýchlo sa s tým zmieril a opäť začal svojmu mladšiemu synovi Cezarovi dávať viac pozícií a bohatstva, až sa napokon stal pápežom. Podľa niektorých historikov Alexander VI a jeho syn Cezare nezomreli prirodzenou smrťou. Hovorí sa, že plánovali otraviť bohatého kardinála Adriana Castelu, no omylom sami vypili otravené víno. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.